vedela všetko. To, čo pije, kto podvádza ženu, kto má kontakty. Proste krčmárka. Padla opona, využila to. Rozbehla s Ukrajincami obchod s alkoholom a už to išlo. Benzín, cigarety, ľudia. Zober Ivora do partie a ukáž mu čo ako. Odteraz je rodina. Adam, nechaj Ivora na pokoji. Alexandra, nemiešaj sa do vecí, ktorým nerozumieš. Ja prišla vydáty bor svojho syna. Mama? Ty to vieš, že my sme silnejší ako ostatní. My sme iní ako ostatní.